Dobrý deň, vítam vás na tejto našej tlačovke, mini tlačovke. My sme sa ju v Činohre odhodlali zvolať aj preto, lebo ak sú informácie, ktoré sa dostanú do éteru, veľmi vážne, majú sklony vyvolávať mnoho otázok. A diváci nám ich kladú, tak my by sme ich radi zodpovedali aj pre nich. Chceli by sme sa vyjadriť k vyhláseniu pani ministerky, ktoré priamo komentovalo našu prácu do 17. septembra. Cituje. Čo sa týka zamestnancov SND, ktorí teda majú k štrajkovej pohotovosti nejako najbližšie a robia tzv. Agitáciu, sú to najmä herci z Činohry. Tak najviac kričia tí, ktorí majú, a to som sa tiež včera dozvedela, že najviac kričia tí herci, ktorí majú úväzky mimo Slovenského národného divadla, a žiaľ, pani riaditeľka musela konštatovať, že veľa divadelných predstavení bolo odložených, boli tam vypredané lístky a nemohli sa hrať, pretože títo herci mali aktivity mimo Slovenského národného divadla. Takéto tvrdenia môžu vo verejnosti vyvolať nedôveru v našu inštitúciu a dokonca aj v našu prácu. Pre niekoho môžu pôsobiť až ako poštvávanie verejnosti proti nám, že nedostatočne naplňame to, čím sme, teda Činohrou Slovenského národného divadla. My chceme len potvrdiť, že svoju prácu berieme veľmi vážne a zodpovedne. Pre tých divákov, ktorí to nevedia, pre tých čitateľov, hráme v troch sálach tejto budove a často i paralelne aj naraz. A preto, aby sme verifikovali, teda dokázali, že robíme tú prácu zodpovedne, tu sú dáta o odohratých či zrušených predstaveniach v posledných dvoch sezónach. Dobrý deň, ja by som uviedol dáta k sezóne 2022-2023. V tejto sezóne sme odohrali predstavenie na všetkých sálach v počte 433, keďže máme sezóna trvá 10 mesiacov, hráme 6 dní v týždni, tak to vychádza zhruba, že za mesiac odohráme 43 predstavení. V Slovenskej republike sme hosťovali, to znamená, že sme boli na zájazde 6 krát, z týchto 6 hosťovaní sme odohrali 7 predstavení. V zahraničí sme boli na zájazde 4 krát a odohrali sme tam 5 predstavení. Hosťovanie v Činohre, to znamená, že iné divadelné súbory prišli hrať k nám, buď zriaďované, nezávislé, zahraničné divadla, alebo ako súčasťou festivalu, tak takýchto hosťovaní u nás bolo 17 a rôznych iných podujatí sme urobili 8. Tým mám na mysli diskusie, krsty kníh, spomienkové večery a iné. Dobrý deň. A k tejto sezóne, to znamená k sezóne 2022 a 2023, nie, 22 a 2023, bolo zrušených predstavení len a len, podotýkam naozaj len kvôli PN, to znamená kvôli práce neschopnosti, to znamená akutným stavom, operáciám covidu, 11 predstavení bez náhrady. Predstavenie, kde sme dokázali urobiť zmenu kvôli PN, to znamená kvôli práce neschopnosti, a zahrať niečo iné, bolo od predstavení v počte 23. Dobrý deň, dáta k sezóne 2023 a 2024. Odohraté predstavenie na všetkých troch sálach 452. Odohraté predstavenia spolu s hrou na školách, čiže Classroom Play, 508. Naše hosťovania po Slovenskej republike, počet predstavení 14. Naše hosťovanie v zahraničí, počet predstavení 12. Hosťovania v Činohre, zriaďované nezávislé divadla a festivály, počet 15 predstavení. Podujatia rôzneho charakteru ako diskusie, spomienkové večery, Hviezdoslavov Kubín alebo film o Emílii, počet 10 predstavení. Poskávam v tejto sezóne 23-24 vám podám informácie o zrušených predstaveniach. Len a len kvôli PN, ako bolo spomenuté, sú to akutné stavy, operácie alebo COVID. V zrušených predstaveniach kvôli PN bez náhrady bolo ich 15. Predstavenia, kde sme dokázali urobiť zmenu kvôli PN a zahrať niečo iné, 14. Náhrada v niektorých situáciách nemohla byť, pretože by sme museli urobiť dvojitú zmenu predstavenia, čo by bolo pre nášho diváka ešte oveľa horšie. Dobrý
deň. Mnohí diváci sa pýtajú, prečo nezaskočíme zrušené predstavenia. Ak ide o väčšiu postavu, tak to samozrejme nedokážeme narýchlo zrealizovať. Ak je možné urobiť záskok, tak to vždy urobíme. Napríklad 30. a 31. decembra 2023 sme takto zachránili predstavenie Stouni, predstavenie Kubo a iné. Sme tu často celé víkendy, lebo takto funguje naša profesia a vnímame to ako službu verejnosti, čím práca v činohre Slovenského národného divadla pre nás všetkých je. Ak sa objavili pochybnosti, tak radi by sme vyzvali na objasnenie, na ktoré budeme čakať, o ktoré konkrétne predstavenie išlo a kvôli akým kšeftom sa predstavenia zrušili či odložili. Ďakujeme. Ak máte nejaké otázky, my sme pripravení ich zodpovedať. A teda v činohre SND platí jedna zásada. Nádejam sa, že je už takmer 105 ročná a tá hovorí, že divadlo je na prvom mieste. Vždy sa všetko odvíja od tohto, čo my chceme v divadle urobiť, aký máme dramplán, aký máme hrací plán, to znamená to, čo každý večer hrávame, a potom tá samotná realizácia toho každodenného večerného predstavenia. Takže veríme, že nám rozumiete, že my naozaj svoju prácu berieme vážne a ako hovorím, to divadlo je na prvom mieste. Prístup na otázky. Konkrétne dnes máme záskok, aby sme zachránili predstavenie a nepovažujeme to za nič mimoriadné. Je to bežná prax divadla, ktoré sa tým zodpovedne cítiť svojim divákovi. Hovorím len toľko, že konkrétne aj dnes máme záskok, aby sme zachránili predstavenie. Považujeme to za bežnú prax. A považuje to za bežnú prax každé divadlo, ktoré má rado diváka a ktoré divákovi vidí zmysel svojej práce. Takže aj dnes večer, keby sme boli trochu, ja neviem, tak zlomyselní, ako sme našknutí, povedaní týmto českým výrazom, aj dnes by sme mohli nehrať. Považujeme to za nonsens a nikdy by sme predstavenie, ktoré sa zachráni dá, nenechali padnúť a nechať ísť domov tých 200, 300, 500, 600 divákov, lebo nie je smutnejší pohľad pre nás všetkých, ako vidieť odchádza diváka. Ak sa to v nejakom percente stane nevyhnutnosťou, verte, že nás to bolí rovnako ako tých odchádzajúcich divákov. Ďakujem.